Pán tréner, máme za sebou zápas proti Žiline. Vaše hodnotenie? Tak videli ste, bolo vidno, že máme, že sme mali zápas v nohách, v útorok sme hrali veľmi ťažký zápas, zanechalo to stopu, videli sme, že dievčatá boli ťažkopadné aj s tou loptou, nešla tá prihrávka, ale myslím si, že sme aj napriek tomu ten zápas zvládli, dominovali sme, dali sme, myslím si, pekné góly, takže spokojný som, 3 body sú. 3 body sú, ale je spokojnosť aj s výkonom? Predsa len prvú polhodinu trvalo odomknúť tú superovú bránu, kým sme teda dali prvý gól? No áno, však super dobre bránil, hovorím ešte raz, ten náš pohyb nebol taký, aký mal možno byť, dôvode ten zápas, ale zlomili sme to, zvládli sme to, dali sme, hovorím ešte raz, veľmi pekné góly po pekných akciách. Spokojnosť je isto, samozrejme musíme sa pripraviť na ďalší zápas, oddychnúť si a ideme ďalej. V hlavách už tak trošku pomaly začína byť aj pohár proti Ružomberku? Áno, vlastne to má byť toho 16.10., takže aj na to sa pripravujeme. Je toho teraz trošku viac, ale určite sa chystáme aj na tento zápas. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ľudská, máme za sebou zápas proti Žiline. Ako ho hodnotíš? Tak som veľmi rada, že sme ho nakoniec zvládli, pretože úvod bol trošku taký kostrbatejší. Boli sme dosť unavené z toho zápasu zo stredy, čo sme hrali s Mijavou, ale som rada, že ku koncu sa nám podarilo mať pekné akcie a streliť pekné góly. V druhom polčase to už bol lepší výkon z našej strany. Áno, už si myslím, že sme sa viac osmielili. Konečne sme boli veľmi dobre pripravené, si myslím, takže sme to veľmi pekne zvládli, si myslím. Padlo aj cez polčas niečo v šatni dôležité? Tak povedali sme si, že chceme určite ešte prijať góly, aby sme sa víťazne naladili do ďalšieho zápasu, ktorý bude veľmi ťažký. Je v hlave už trošku aj ten pohár, ktorý budeme hrať proti Ružomberku? Tak samozrejme, Ružomberok je super, ktorý nám robí často problémy, takže určite sa pripravujeme už aj na ňu v hlavách.